Čaute, motorajdiaci. V takejto parádnej prírode sa dnes túlam. A to aj vďaka tomu, že mám teraz zapožičanú jednu zaujímavú motorku, ktorá je priam stvorená na cestovanie, na dobrodružné cestovanie, na adventure cestovanie. Hovorím o BMW F850 GS vo verzii Adventure, takže v rozšírenej s väčšou nádržou a s množstvom doplnkov. Je to motorka, ktorá tak ako ju vidíme, je doslova v plnke a je pripravená na cestu tam, kam si budeš ty trúfať s ňou ísť. Ako to už býva u BMW zvykom, pokiaľ prinesie verziu Adventure, tak tá je odvodená od základného modelu s dvomi najdôležitejšími zmenami, a to je zvýšenie zdvihov podvozka a zväčšenie nádrže. Rovnako je to aj pri 850-ky, ten zdvih sa približne z 200 dvihol na 230 vpredu. Čo sa týka nádrže, štandardná verzia má 15-litrovú nádrž a tu máme 23-litrovú nádrž. Ďalšia vec, ktorú si človek všimne, je ohromná šírka tejto prednej časti, až by som povedal odstrašujúca. Ja som bol v prvom momente prekvapený, že prečo. Bližší pohľad naznačí, že to nie je len kvôli tej nádrži, že tu sú hodne natiahnuté tie plasty do šírky. Mimochodom, toto tu, čo vyzerá ako nejaký hliníkový plech, je tiež plast. Dostala tá Adventura mohutný predok. Prečo je tomu tak, rozmýšľal som. Hlavný dôvod, alebo jedinú, akú to má výhodu, je tá, že to lepšie ochrání toho jazdca. Vychádza to z Adventure verzie R1250 GS z veľkého boxera, kde tiež je to mohutné a široké a pravdepodobne je to to, čo sa zákazníkom páči. Takže je to momentálne možno jedna z najširších motoriek v tomto smere. Keď na ňu sadnete, tak je ten dojem veľkej, širokej motorky veľmi zjavný a nie je to len čisto tou nádržou. Zas 23-litrová nádrž nie je taká obrovská, aby si to vyžadovalo. Toto sú teda základné zmeny od štandardného modelu. Čo mňa trošku mrzí, štandardné GS som testoval v Španielsku, keď bolo nové, vlastne pred rokom. Mne sa na tom páčilo, že je to veľmi športová, hravá, malá a kompaktná motorka. Tá nádrž je tam fakt malá, úzka, štíhla a veľmi dobre sa s tým jazdilo v teréne. Trošku som vtedy kritizoval tú prednú vidlicu, že BMW nemá nastaviteľnú prednú vidlicu. Bol som vtedy zvedavý a pýtal som sa tam tých konštruktérov, respektíve tých dizajnerov z BMW, že či aspoň verzia Adventure to prinesie. Teraz už máme odpoveď. Máme síce vyššie zdvihy, ale predná vidlica je stále nenastaviteľná. Pokiaľ sa bavíme o podvozku, BMW však prináša jednu inováciu a to, že je momentálne jediným výrobcom, ktorý v tomto strednom segmente, teda povedzme, že do 1000, okolo tých 700-800, vlastne ponúka dynamický elektronický podvozok za príplatok, Dynamic ESA. Máme ju aj na tejto motorke, tento dynamický podvozok však funguje iba na zadný tlmič. Znie to tak polovičato. Na druhej strane musím povedať, že som si to skúšal a som si to prepínal. Kým predná vidlica, jej charakteristika sa nemení. Zadok a zadný tlmič je ten, čo cítite v prípade, že si dáte ten komfortný, ten roadový režim, kedy je motorka úplne mekučká, taká endurácka, taká, že pohltí všetky tie nerovnosti a dáte si dynamik, ktorý je tvrdý a určený na športovú jazdu. Takže váš zadok alebo aj zadok vášho spolujazdca to hodne pocíti a máte to teda na tlačidlo. U značky BMW je zvykom, že si môžete svoju motorku výrazne nakonfigurovať. Základná cena 850 Adventure je okolo 13 000 eur a BMW už tradične ponúka rôzne pakety. Pakety na cestovanie, pakety štýlové, farebné prevedenia. Tu máme farebné prevedenie Rally, napríklad, na ktoré sa pozeráme, je aj farebné prevedenie exkluzív. A potom je množstvo všelijakých doplnkov, ktoré si viete nakonfigurovať buď individuálne, alebo formou nejakého paketu. Či už sú to elektronické veci, alebo rôzne doplnky. V sérii je určite základná trakčná kontrola a samozrejme ABS-ko a nejaké tie mapy, ale viete si dokupovať aj tie režimy ako Enduro Pro napríklad, tie Pro režimy. Na tejto motorke je teda množstvo doplnkov, ktoré na ňu vybrali a pridali, tak ja spomeniem za radom všetko, čo tu môžeme vidieť. Napríklad pneumatiky v štandarde sú cestné, tu nám máme Karu 3. Doplnkové
LED hmlové svetlá. Doplnkové sú teda kompletné LED, predné svetlo aj so svietením. Máme tu farebnú prístrojovku BMW, máme tu BMW navigátor. Všetko to funguje vlastne spolu s týmto ovládačom na ľavej rukoveti. Ako som spomínal, Dynamic ESA, to je ten dynamický podvozok. Sú tu iné páčky od HP. Samozrejme sú tu nosiče nerezové na tieto kufre. Ďalšou vecou je bezkľúčový štart BMW. Nepotrebujete teda kľúč na to, aby ste motorku naštartovali, ale potrebujete ju na to, aby ste demontovali kufre. Tento kufor vám aj demontujem, ale aj kvôli tomu, aby som vám ukázal ďalší doplnok, a to je výfuk Akrapovič. Tu máme dizajnovaný pre HP. Máme tu teda trojicu kufrov, ďalej nájdeme väčšie stupačky, hlavný stojan, túto brzdovú páčku, ktorá má túto možnosť si sklopiť. Ak idete do terénu a chcete jazdiť v stupačkách, tak vlastne sa vám lepšie jazdí. A späť na ceste môžete mať nižší pedál. Vlastne sa mení výška toho pedálu. V Adventure sú samozrejme aj padacie rámy, ktoré vyzerajú pomerne robustne. Každý k dispozícii je jednodielne sedadlo ako toto, ale je možnosť objednať si dvojdielne sedadlo, je možnosť objednať si znížené, zvýšené sedadlo. BMW to má proste tak, že každá motorka sa konfiguruje. Môžete si vybrať motorku, ktorá je u niekoho na showroome, alebo môžete stráviť pomerne dlhý čas nad konfigurátorom a objednať si motorku priamo do výroby, presne podľa vašich predstav. Dnes je doba digitálna, elektronická, takže aj najnovší Bavorák v tomto prevedení má množstvo tej elektroniky. Spomínal som bezdrôtový kľúč, teda keyless systém. To znamená, že ani na palivovej nádrži nemáte vlastne dieru, ani tu. Ak je kľúč blízko, tak sa dá fungovať. Prístrojovku už poznáme z iných modelov, má presne ten istý tvar a dizajn, ako má v GS-e. Čo sa týka ovládania, tak to je typické pre BMW. Tuto na ľavej strane dá sa vojsť do menu a môžeme si pozrieť naše vozidlo. Máme kontrolu tlaku v pneumatikách, máme bežné počítadlá, denné a ďalšie informácie o motorke. 2,5, 2,9, odporúčaný tlak, samozrejme to vypisuje, ak nie je správny. Máme informáciu o servise. Táto prístrojovka má tú možnosť spojiť sa aj s mobilom, spárovať sa s mobilom, ovládať telefónne hovory, počúvať hudbu, spojiť sa aj s prilbou a aj tú jednoduchú navigáciu. Ale v tomto prípade je tu aj BMW Motorrad Navigátor. Takže v tomto prípade v tej prístrojovke som to nepoužíval. Navigácia dlhým stlačením šipky hore sa dá do nej dostať. A potom sa dá využiť tento združený ovládač momentálne na zoomovanie, na prechod menu a podobne. Tu sa dajú vlastne napríklad naviguj domov a podobne. Takže je výhoda oproti štandardnej bežnej navigácii, že táto sa dá teda ovládať pomerne ľahko z riaditeľ. Spomínané ABS-ko, vypínateľné jazdné režimy, vlastné tlačidlo na pravej strane. Čo sa týka podvozku, je tu tlačidlo na ľavej rukoveti. Tam sa dá nastavovať aj predpetie, aj teda tie dva režimy. Tie dva režimy sú Road a Dynamic, ako som spomínal. Čo sa týka predpätia, treba dlhé stlačenie, ale vám to vypíše, že motor nebeží. Takže si budeme musieť kvôli tomu motor naštartovať. Kľúčik si môžem dať do vrecka, zároveň vám naštartujem aj zvuk. Tak. Je tam koncovka Akrapovič. Je veľmi štíhla, je veľmi pekná, ale tuto pod motorom je veľká skriňa s katalizátorom. A tomu zodpovedá aj ten zvuk. Teraz vám ukážem ten podvozok dlhým stlačením. Mám tam momentálne jedného jazdca. A prepnem to na dvoch jazdcov. A neviem, či to môžete vidieť, ale ja to cítim, ako sa motorka dvíha, ako vlastne ten systém Dynamic ESA mení predpätie a nastavenie pružiny.
Tým by sme vlastne mohli ukončiť to množstvo elektroniky, ktoré na tejto motorke je. Čo sa týka plexi, veľmi pekne spravené, jednoducho, rýchlo nastaviteľné medzi dvomi polohami. Je takéto maličké, športové by som povedal. Napriek tomu, aj keď to tak nevyzerá, funguje pomerne dobre aj pri mojej výške. Tak tento Adventure je okrem iných vecí vybavený aj trojicou hliníkových kufrov. Ich nespornou výhodou je aj to, že ich môžete využiť na sedenie. Momentálne si môžeme Adventuru pozrieť aj spredu a môžete si všimnúť, keď svietia všetky tie svetlá, plus ten je mohutný, naozaj mohutný vzhľad. Ja sám som celkom tomu nerozumel, na druhej strane musím povedať, že ako som začal na tej motorke jazdiť, tak mi to vlastne absolútne neprekážalo. Niekomu dokonca sa tento muskulatívny vzhľad bude páčiť. Tá motorka napriek tomu, že vyzerá tak mohutne, tak to vlastne vôbec nie je cítiť. Je to podobné ako pri veľkom Adventure. Je to obrovské, je to široké, ale ťažisko je dobre, nízko, dole a tá motorka sa dobre ovláda. Takže vizuálny dojem nie je až taký podstatný. Adventura sa ovláda podobne dobre ako jej menšia sestra. Jazdí sa na tom veľmi dobre, tá pridaná hodnota je v tom ochrane. Keďže nám dneska aj pršalo, párkrát som už cez nejaké tie dažde prebehol, tak viem, že v podstate na nohy jazdec nedostáva absolútne žiadnu vodu cez tú širokú kapotáž. Takže toto je asi najväčšia motivácia a najväčšia výhoda. Motor GSA aj v prípade Adventure je bez zmien, je to hodne točivý dvojválec s posunutou kľukou, má to charakter taký podobný tomu Včku. Má rád otáčky, má rád vytáčania, je hodne športový. Tým športovým charakterom sa mi zdá, že sa najviac približuje ku KTM-ke 790. Tie motorky v tejto kategórii skoro všetky sú limitované alebo sú nastavené na tých 70 kW, na tých 95 koní, aby sa z nich dali odvodiť tie 35 kW verzie. Takže kvázi majú podobný výkon alebo skoro rovnaký a pritom majú rôzny charakter. Bavorák má v tomto motore skôr športový, točivý a zábavný prejav. Čo sa týka podvozku, ako som spomínal, hodne som jazdil v tom bežnom režime road, pretože bol pohodlný na deravých cestách, na rozbitých cestách. Pekne to plávalo ako nejaká taká limuzina. Ak som chcel už tomu vyťať a voziť sa ostrejšie niekde v zakrutovom úseku, je dobre si prepnúť ten režim dynamik. Čo sa týka terénu, tam si pomôžem ešte s tým, ako som jazdil v Španielsku. Tá motorka má oproti predchodcovi výrazne lepšie podľa mňa vlastnosti v teréne. Oveľa lepšiu ergonomiu, veľmi dobré v stupačkách. Vyhovovalo mi to, ako sa na nej stojí a ako sa ovláda. To hovorím o tých skúsenostiach z toho Španielska, kde sme strávili celý jeden deň jazdením v teréne, po šotolinách, vo väčších rýchlostiach a musím povedať, že v tomto smere výrazný posun k lepšiemu. Čo sa týka nejakého toho pohodlia, aj vo dvojici je to bavorák. Je to pre nich známe, je to pre nich typické, je to spravené podľa mňa veľmi dobre. Tak ako je tu táto motorka, ako sa na ňu pozeráme, so všetkými týmito doplnkami jej cena išla rapidne hore. Otázka už nie, že už je to taká cena, za ktorú sa dá kúpiť aj väčšie GSO. Takže ako vždycky je to chrobák v hlave. Či menšiu, ľahšiu, obratnejšiu 850-ku s plnou výbavou, alebo sa už obzrieť po novom Boxeri 1250. Toto bude asi najväčšia dilema každého potenciálneho zákazníka. Samozrejme, táto motorka je ako výkladná skriňa toho všetkého, čo BMW dokáže na Adventuru dať. Toľko teda moje dojmy z tejto motorky. Ďakujeme BMW Slovensko, že nám Adventuru zapožičali. My si ešte ideme užívať jazdenie na nej po našej krásnej krajine. A ďakujem aj vám, že sledujete Motorrad a naše videá. Čauko.